Našou ambíciou je proste urobiť to tak, aby ten klient šetril svoj čas, svoju energiu. Tá investícia do návrhu sa ušetrí v celkovej investícii za to bývanie. To, aby sme urobili pre vás dobrý návrh, musíme sa s vami rozprávať, musíme vedieť, čo máte rádi, aký máte nejaký životný štýl. Cenu v podstate vo finále určuje klient. Zásadný predpoklad dobrého obchodníka je vyznať sa v tom, čo ponúka, čo predáva, ale prvý predpoklad úspešného je mať schopnosť počúvať. Fakt je, že rozhovor vedie ten, kto zapýta. Inak riešime klienta, ktorý si kúpil byt na ďalšie prenájmy. On má iné parametre, pretože každý nábytok do toho bytu v podstate pre ňu len náklad, ako keby. Hej. Samozrejme, že majú sklony kúpovať lacné veci a my sa im snažíme vysvetliť, že kde sa dá optimalizovať tá cena, aby to bolo užívateľské a hlavne potom aj udržateľné. Lacnejšie vo finále bude možno investovať o čosi viac. Pekný deň, milí poslucháči. Vítam vás pri 120. epizóde podcastu Na rovinu o podnikaní. Ak tento podcast počúvate, tak radšej si to prepnite a choďte na náš YouTube, pretože sa dnes nachádzame v krásnych priestoroch showroomu nabytkárskej spoločnosti Nesia. Momentálne som v Bratislave na Galvaniho ulici, ale showroomy nájdete aj v Košiciach, aj v Banskej Bystrici a takisto aj v Prahe. Ja už pred sebou chcem privítať nášho vzácneho hostia, je ním Miroslav Hudák. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Ja len môžem povedať, že aj táto epizóda vzniká s podporou ProSite a takisto aj s podporou tejto krásnej firmy. Tak povedzte nám možno na úvod, že ja si... Tak veľmi dobre pamätám na ten moment, kedy váš syn nám napísal na Instagram, a že chcel by mať taký zaujímavý vianočný darček pre vás. Povedz si, že ako to prebiehalo pod tým stromčekom, to by ma zaujímalo. Mňa by zaujímalo, či ma chcel potešiť alebo potrestať. V každom prípade ďakujem za ten veľmi milý darček a vôbec za príležitosť rozprávať s vami, hovoriť o našej firme, o našej misii, vízii, čo ja viem, čo všetko budeme preberať, teším sa. Všetko. Tak ja som veľmi rád, lebo aj mňa to prekvapilo a takýto darček sme ešte nikdy nerobili, alebo ja som nebol tvorcom takéhoto darčeku, tak verím, že si to užijete a nebude to akoby za trest, ale skôr za odmenu. Uvidím. Ja som si našiel, že vy ste taká, alebo na internete sa píše, že ste rodinná nábytkárska firma s tímom profesionálov, ktorých vášňou je výroba nábytku s unikátnym dizajnom, individualitou a hlavne vyrábaným ručnou prácou. Krásne povedané, veľmi formálne. Dosť formálne naozaj, ale fakt je pravda, že my sme taký tím ľudí, kde ja som dokonca myslím, že suverene najstarší a vytvorili sme takú skupinu ambicióznych ľudí, ktorí majú naozaj vášeň pre nábytok, pre interiéry, pre dizajn a snažíme sa úprimne ľuďom pomôcť pri zariadzovaní interiérov, bývania, či bytov, či domov, alebo prípadne kancelárii. Veľmi bežné je, že zariadzujeme hotely, reštaurácie, kaviarničky, proste všetko, čo sa týka bývania a kde vieme byť užitoční. Najstarší znamená čo, lebo prípada mi to potom, že máte len mladý kolektív, keď vy ste ten najstarší. Že... Tak som zakladateľ, tak akože celko to dobré, akože je to proste tak, nedá sa nič robiť. A celý môj prvý kontakt s nábytkom bol niekedy pred 24 rokmi, vtedy som nemal ešte ani 30 a po zhruba 3 rokoch práce v jednej slovenskej firme som sa rozhodol, že by som to chcel skúsiť robiť trošku inak a to trošku znamená, že úplne inak a založil som. Ako sa to možno robilo v porovnaní, že v tej firme, kde ste boli a ako ste to vy chceli robiť, čo je taký akože základný rozdiel? No v prvom rade úplne iný, akože ako je to v danej oblasti, ale úplne iný biznis model a musím povedať, že samozrejme veci sa menia veľmi dynamicky, ale tak, ako sa zmenil v priebehu 20 rokov ako model a ako predaja vôbec výroby nábytku, teraz nemyslím technologicky, skôr po tej obchodnej stránke, distribučné kanály, odberatelia, dodávatelia, výrobcovia, predajne, typy predajne, no to je úplne, že to nezostal kameň na kamene. A viete možno aj povedať, že čo bola taká vaša zlomová situácia, alebo ten taký bod zlomu, že ste si povedali, že okej, nebudem teraz robiť pre niekoho, ale že idem si založiť vlastný biznis. No, tak by som to trošku opravil, že o to ani nejak nešlo, že urobím si vlastný biznis. Mňa tá práca proste nadchla a chcel som budovať exportnú firmu, vyslovene exportnú, v tom
v tom čase som mal veľmi dobré vzťahy v Dánsku a našli sme si takých dvoch odberateľov, dvoch silných partnerov, pri ktorých sme potom nasledujúce roky vyrábali a celé to bolo o tom, že my sme boli v pozícii výrobcu a vyrábali sme kožené sedacie súpravy na základe objednávky z tej Škandinávie, teda z Dánska. No ale zlomový moment prišiel vlastne až v roku 2010, poviem, lebo v tom 2008-2009, keď prišla kríza, tak vtedy som vlastne pochopil, že to, čo sa nám javilo, že sme silná firma, ktorá vyrábala v Banskej Štiavnice v počte asi 105 ľudí, 105 zamestnancov, zrazu zostala bez objednávok, bez peňazí a úplne proste sme boli... Nikdy som si v pravom slova zmysle neuvedomil, jak strašne sme závisli na tom odberateľovi alebo na tých dvoch odberateľoch. Spomínali ste, že Banská Štiavnica, viem, že máte okrem toho výrobu aj v Liptovskom Hradku. Vy ste rodák z tohto regiónu alebo ako ste sa dostali k výrobe? To bola práve tá pracovná príležitosť pred tými 24 rokmi. Ja som východniar, aj celá moja rodina. A musím povedať, že jednak Banská Štiavnica mi úplne nás očarila všetkých, ale aj samotný predmet podnikania, ktorý predtým, alebo dokonca moja práca ako taká oblasť ma zaujala natoľko, že proste to už, to bola taká naozaj láska. To bolo super. Vy ste nejak študovali dizajn, alebo... Nie, ja som v danej oblasti úplne amatér. Amatér? Tak nevyzerá to tak momentálne, keď sedíme v tomto showroome. Učím sa, denne sa učím. A tak to je človek, sa učí celý život, jak sa hovorí, takže je to super, že to máte aj vy takto. Poďme možno ešte, kým sa budeme baviť o tých všetkých procesoch, ako to vzniká, ten nábytok, že poďme sa pobaviť. Bol covidový rok, kde tie rasty boli exponenciálne, v podstate potom prišlo obdobie lacných hypoték, drahého bývania, čo sa asi tiež prijalo vášmu segmentu. Tie rasty boli 100% medziročné. Ako to je v minulom roku, aktuálna situácia? Predáva sa? No áno, obdobie, covidové obdobie v tom všetkom zlom v podstate bolo pre nás veľmi dobré. Ľudia zrejme míňali menej peňazí na iné aktivity, ale my sme, to ani nebol také. My sme nerastli vďaka tomu, že sme ľuďom menili sedačku, ktorú mali napozeranú a proste z nudy si vymenili za inú. My sme zariadzovali a vyrastli hlavne na zariadzovaní nových bytov, nových domov, novostavieb ako takých. A zásadný, akože taký úplne najsilnejší dôvod rastu bol ten, že sme rozšírili našu ponuku veľmi zásadne, a to poradenstvo v prvom rade, design a návrhy interiérov ako také, o ktorý bol enormný záujem. Musím povedať, že v tom smere sme odviedli kusisko skvelej roboty a tú robotu máme dobrú vďaka tomu, že máme vynikajúcich, ale naozaj vynikajúcich ľudí v týme. No a potom prichádzajú tie realizačné časti, kde sa vyrábajú iné. Proste rozšírili sme sortiment nábytku, ktorý ľuďom zabezpečujeme. Takže to bolo to. To je podpísané pod to, že sme narastli dvojnásobne a viac než dvojnásobne. A k minulému roku, no posledné dva roky boli extrémne dynamicky sa meniace. Najprv tie zmetky a rôzne akože zdražovania, ktoré boli naozaj každý druhý týždeň, sme zisťovali, že sa zvyšuje cena toho, hen toho. Mm-hmm. Ale nejak sme to dali a hlavne musím povedať, že bolo vidieť na klientoch, že chápu, rozumejú situácia. My sme naozaj robili minimálne, teda akože navyšovali sme minimálne, ako sa dalo, a klienti to akceptovali a nastal taký v zásade útom toho realitného biznisu, ale nenastal útom záujmu o naše služby a my sa z toho veľmi tešíme, takže v podstate máme menší, samozrejme minulý rok budeme hodnotiť s nárastom v jednotkách percent, nie v stovkách, ale bol nárast a splnili sme a prekročili sme stanovený plán, teším sa z toho. Tak ako je to asi veľmi dobré, že nebol pokles, ale bol rast, že to je úspech v takom roku, aký bol minulý rok. Mňa možno ešte zaujíma ten proces, vravili ste, že ten nový produkt alebo tá nová služba je práve to navrhovanie interiéru a celkovo poradenstvo, lebo ja z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že najväčší akože pain alebo taká, neviem či bolesť pre mňa, keď som ja zariadoval byt, bolo to, že architekt si niečo vymyslí, potom treba osloviť nejakého stolára, ten stolár má dodaciu lehotu o niekoľko mesiacov, potom to 4-krát posunie ešte, stojí to trošku oveľa viacej, trošku upraví po svojom, hej, namerá si to inak. Takže
Vy to viete akože zabezpečiť všetko v jednom, alebo ako to funguje? No, popravde, ono to není, že by sme to začali robiť pred dvoma alebo troma rokmi, to je dlhší proces, ale pred tými dvoma, troma rokmi sme zaznamenali ten úspech. Tam sa už diali tie realizácie, tam už to bolo poznať aj na tom revenue a podobne. V každom prípade áno, aj to, že sme sa vôbec do toho segmentu pustili, začalo to tak, že my sme dlhé roky sa venovali vyslovene, alebo teda takmer výlučne čalúnenému nábytku, sedačkám, posteliam, stoličkám a podobne. Ale videli sme, s čím presne to, čo hovoríte, aj naši klienti sa s tým borili, že dostali nejaký návrh a ten návrh vlastne nevedeli, ako postupovať, ako to nevedeli komunikovať s profesistami, nevedeli komunikovať so stolárom a tak ďalej. A tu sme vycítili obrovskú príležitosť, že my ako výrobcovia máme obrovskú možnosť ovplyvniť nielen teda dizajn alebo nejaký že výber produktov, ale aj celú tú realizáciu ako takú. A na tom vlastne máme postavenú dvoch najsilnejších pilierov firmy, že my tým ľuďom samozrejme poradíme, pokúsime sa im to vysvetliť tak, aby boli inšpirovaní, aby boli v nejakom svojom budžete, to je veľmi kľúčová vec, lebo robiť návrh interiéru bez toho, aby ste s klientom rozprávali o rozpočte, je proste strieľa na slepo. A potom je samozrejme ešte veľmi dôležité, aby v tom celom bol prienik nejakých technických možností a časový rámec. Mm-hmm. Lebo niekedy môže byť aj cena dobrá, dizajn skvelý, ale žiaľ musíme to stihnúť, ja neviem, do 6 týždňov a to nie je reálne. Vy nejak garantujete ten čas? 6 týždňov? No, to je čas, to je taká téma sama o sebe, lebo samozrejme, nemôžeme povedať a priori, že vyrobíme vám nábytok do celého bytu alebo domu za 6 týždňov alebo za 12 týždňov, lebo to je strašne dynamicky meniaci sa proces. Počas stavby veľakrát si klient, akože sa robia všetké redesigny a podobné úpravy, ako rôzne sa to odsúva, ale vždy na začiatku toho, alebo ako keby po uzavretí dohody máme dohodnuté termíny a nejaké postupy. Samozrejme, našou ambíciou je proste urobiť to tak, aby ten klient šetril svoj čas, svoju energiu a v neposlednom rade tvrdím, že pri dobrom návrhu tá investícia do návrhu sa ušetrí v celkovej investícii za to bývanie. Som o tom presvedčený úprimne. Takže keď tomu správne chápem, stačí, aby som vedel nejaký rámec, čo sa týka peňazí, koľko mám a vy všetko vyriešite za mňa. Hej. No dá sa to tak povedať, samozrejme, ale ako pravda, že samozrejme my na to, aby sme urobili pre vás dobrý návrh, my musíme poznať, musíme sa s vami rozprávať, musíme vedieť, čo máte rádi, aký máte nejaký životný štýl. Ja neviem, častokrát dostávame otázku, koľko stojí kuchyňa a to sú veľmi také abstraktné otázky, no ja neviem, jak sa často bude používať, aké majú ľudia radi materiály, či sú nejakí fanúšikovia smart technológií alebo majú naozaj nejaké také skôr simple veci radi. Cenu v podstate vo finále určuje klient. My mu pomôžeme zabezpečiť to, čo si želá. Ako poradíme mu, dáme mu tie dôležité rady, ktoré myslím, že majú svoju cenu, teda skôr hodnotu než cenu v tomto prípade. A on sa musí vo finále sa rozhodne on, čo si tam dá, čo mu tam my akože implementujeme. Jasne, vidím tu množstvo krásnych vecí, či už sú to sedačky, kresla, rôzne postele, stoličky a tak ďalej. Toto všetko vyrábate vy na Slovensku, hej? Nie je to tak. No, druhý pilier firmy je tvorba kolekcie, ktorá má kolekciu by sme chceli klientovi ponúknuť, aby si vybral niektorý z nábytkov, ktoré sme pre neho tak nejak predpripravili s nejakou, samozrejme má to nejakú logiku a nejaké sofistikované procesy, čo je pri sedačkách komfort sedenia, hĺbka, výška, funkcionalita, výklopy, nejaké reklinery a podobne. Alebo podobne pri inom segmente, ale my sme dneska dosiahli takú veľkosť a také objemy, že doslova nemáme kapacity na to, aby sme to vyrábali sami, dokonca ani na Slovensku už to nie je celkom možné, preto sme sa vrátili k tomu, že dneska pre nás vyrábajú veľmi veľa naši obchodní partneri v Taliansku a vyrábajú jednak naše produkty, ktoré sme im nechali vyvzorovať, respektíve sme vyzorovali spolu, alebo sme niečo prijali z ich ponuky do našej kolekcie a malinko sme to zase my upravili a takto nejak. Ale v podstate my vyrábame v súčasnosti asi 30% všetkého, čo predáme.
Ja som tu mal aj rovno sa nadpojím na otázku pre poslucháča, keďže tu vidím množstvo rôznych typov a kolekcií, že či, čo je ešte v trende, či sa to dá vôbec tak povedať a čo je možné, že už out, že či ste mali, alebo z vašich skúseností, že čo bolo za posledné obdobie taký akože hit, lebo viem, že napríklad Manchesterové sedačky, hej, že to bolo fajn lamely v byte, to bolo teraz veľmi trende. No to áno, to je. Čo je teraz, po čom je dopyt najviac? No, musím povedať, že my v podstate máme takého skôr náročnejšieho klienta ako nejakého nejak tak ekonomicky rozmýšľajúceho klienta a pre nich je také, že spoločná črta to, že do veľkej miery chcú byť originálni a jedineční v tom svojom interiéri. A my Slováci si myslím, že sme v zásade aj dosť prestížni, čiže chceme mať pekné veci v bývaní a super je, že slovenskí ľudia, špeciálne baby, majú skvelý vkus. To je proste zásadné. Ale čo je také, že čo je určite tak, akože u nás interne až taký folklór hovoriť napríklad o látkach, akože ľahko čistiteľných, ľahko umývateľných látkach, pričom dnes už vlastne není dodávateľ, aby ponúkol látku, ktorá není ľahko čistiteľná, umývateľná. Ten igelit na sedačke sa stále platí. No. Samozrejme, treba to brať s veľkou dávkou nejakej rezervy. Takže všetky látky sú v podstate, hej, že sa do to netreba pýtať. Do istej miery sú všetky ľahko čistiteľné a do istej miery sú všetky ľahko zničiteľné. Dobre, a čo tie lamely? Lamely stále idú. Stále idú, hej. Bavili sme sa ešte aj o rôznych typoch materiáloch, že teraz je dosť trendy byť vegan. Vravili ste, že je aj vegánska koža. Že? Čo si vám pod tým predstaviť? To popravde sám neviem, ale myslím, že ide o nejaký artificial materiál. Proste dneska ten výber tých poťahov alebo imitácií je naozaj neskutočný. Niektoré sú na nerozoznanie. Mne samému sa viackrát stalo, že som nevedel na prvý pohľad, na dotyku, že to iná, ale na pohľad rozoznačiť, ide o naozaj prírodnú kožu alebo nejakú imitáciu, či je to nejaký mikrofiber s potlačou alebo nejaké plastický materiál, neviem. Ale je toho naozaj strašne veľa. Ale zase, musím povedať, že to je naša silná stránka. Vieme vám poradiť vzhľadom na to. Samozrejme, vždy začneme tým, čo sa vám páči a potom môžeme povedať výhodu či nevýhodu toho, ktorého materiálu. A to je samozrejme možno aj cena, ale sú aj iné parametre. Ja neviem, ako ten materiál dýcha, či sa usadza na tom práh a podobne. Vy máte akú sedačku doma? Koženú či textilnú? Ja nie som úplne objektívny v tomto smere, lebo ja mám veľmi rád čalunickú kožu ako materiál a preto mám látkovú sedačku. Nie, je to pravda. Mali sme dlho látkovú a teraz už máme koženú sedačku a samozrejme, ale ja kožu, tak tá, zase potom takúto prírodnú kožu. A dneska je super, verím, že sa o tom bude rozprávať aj na Slovensku. Koniec koncov my začiatkom júna robíme pripravujeme taký workshop na tému, že ako Dni kože, chceme to nazvať, to je zatiaľ taký pracovný názov, kde chceme doslova aj profesionálom z oboru, architektom, dizajnerom vysvetliť, v čom je vlastne rozdiel v tých kvalitách koží, aké sú spracovania, máme pozvaných výrobcov koží nejaký a pokúšame sa vysvetliť, v čom sú výhody, možno kľudne sa môžeme baviť aj o nevýhodách kože ako materiálu, lebo na Slovensku je taký naozaj trend, by som povedal doslova mýtus, že koža je chladná, koža je studená, koža praská, no koža nepraská, praská možno tá farba na tej koži a tak ďalej. No treba o tom vedieť viac a viete povedať ešte nejaký mýtus, že či koža je chladná alebo teplá, lebo ja to poznám možno len z auta, kde je čierna koža, ak to auto stojí na slnku niekoľko hodín, tak je to niekedy príjemné alebo nepríjemné, takže čo sú ešte také mýty? No toto je jeden z takých najsilnejších, povedal by som mýtov, že presne, že o tej koži treba, za ono to vzniklo celé tak, že po 90. rokoch alebo pri konci 90. rokov stále bola koža nejakým symbolom nejakej prestíže a tak. A aby sme sa ak sa slovenskí výrobcovia alebo aj importéri doťahovali na to, aby tá kožená sedačka bola dostupná, tak sa to dalo dosiahnuť jedine tým, že sa kupoval lacný materiál. A to bola proste niekoľkonásobne korigovaná, upravovaná koža,
ktorá stále viac a viac strácala tú prírodnosť zo seba. A potom samozrejme, že ľudia boli sklamaní, lebo koža chladí, no áno, chladí, tak chladí, jak iné materiály, ktoré sú povrchovo upravované, striekané farbou a podobne. Keby si vyberú nubukovú alebo vyslovene fullgrainovú kožu, tak tá nechladí, tá je na dotyk. Naopak tak príjemná, že žiadna látka iná to nedosiahne. A tie sedačky kožené, alebo to jedno, že čo, z akej kože sa to vyrába, z ktorých zvierat sú aj nejaké akože premium? V drvej väčšine sú to hovädzie kože. Hovädzie kože, aj kvôli rozmeru tých usní a takto. A odkiaľ sú najkvalitnejšie za vás? Alebo... Viete čo, v podstate sa to kupuje všetko. Ak chcete kvalitnú kožu, kupujete to v Taliansku. Mm-hmm. Tam je naozaj úžasné kvantum skvelých kožuložní a oni to robia vynikajúce. Spomínali ste sa, že ste sa aj vrátili z Talianska, myslím, že včera, alebo dneska cez deň ešte? Včera večer, áno. Včera večer. Čo v Taliansku? Čo sa tam dá vybaviť, čo sa týka tohto nábytkarského segmentu? Za zlako, že sa spýtate, čo som tam robil. Tak dúfam, že bol nejaký aperol. No, viete čo, práve sme sa boli baviť a teraz paradoxne, teraz chvíľu rozprávam o koži a my sme tam boli kvôli látkam, ale sú nádherné, nádherné. Veľmi sa teším, keď ich budeme ukazovať našim klientom alebo aj partnerom, teda architektom, dizajnerom, lebo myslel som, že už má po tých rokoch vlastne nemá čo veľmi prekvapiť, lebo tie materiály sú samozrejme dookola podobné alebo až rovnaké, ale toto bolo naozaj výnimočne skvelý výrobca. A sú veľmi, veľmi, veľmi inovatívne materiály, či prírodné, či polyester, ale sú veľmi skvelé, vyzerajú vynikajúco. A teším sa, lebo budeme to prezentovať na výstave v Nitre, teraz v apríli. A sú ešte nejaké iné krajiny, odkiaľ beriete, či už látky, kože, hociaké materiály? Áno, áno, veľmi, veľmi dobré, veľmi kvalitné látky máme zo Španielska. To sú akože naozaj tradiční výrobcovia, takí mohikáni v Európe, že ešte stále sa vyrába v Európe, to už naozaj takmer neexistuje. A také sofabedové sedačky, vyslovene sedačky, ktoré ponúkajú fantastické riešenie na spanie, veľmi jednoduchý a spoľahlivý rozklad. Tie máme jednu taliansku firmu a jednu dánsku, s ktorou robíme už 14 rokov. Sú to špecialisti, majú to vynikajúce vychytané a to je škoda vyrábať. Oni to majú vymyslené a je to fantasticky spoľahlivý produkt. A viete možno aj povedať, že aký je pomer medzi tými zahraničnými vecami, ktoré importujete a následne predávate a tie, ktoré si vyrábate o vlastnej výrobe, lebo tá vlastná výroba na Slovensku je veľmi zaujímavá vec. Viete, mne sa už aj stalo, že niektorí naši klienti boli sklamaní, že kúpili si produkt od slovenskej firmy a že kde sa to vyrába, že zistili, že v Taliansku. My vôbec nie sme radi, že to nemôžeme všetko vyrábať na Slovensku, ale to proste jednoducho není možné. My máme sedačku, napríklad aj túto, a my sme v tej sedačke definovali všetko, od kostry, cez výplne, poliuretánové peny, aj tie perie, ktoré je pod tou kožou, ale jednoducho kapacita výroby na Slovensku nebola možná. Nenašli sme, nemáme takého partnera. Nás je na firme teraz tak niečo cez 80 ľudí a už nemáme možnosť ani sa rozvíjať kapacitne, myslím. A čo sa vyrába teda na Slovensku? Spomínali ste, alebo bavili ste o dvoch prevádzkach? Vyrábame priere všetkého. Máme niektoré vyslovene naše typy sedačiek, máme stoličky, máme postele, to najmä. To sú takmer všetky slovenské. A všetky custom-made veci, akože na mieru vyrábané kuchynské linky, skrine a to sa vyrába definitívne na Slovensku. To ma možno ešte zaujíma, že aký je, alebo 80 plus ľudí vo firme. Častokrát na tej výrobe alebo na tej linke, neviem ako to presne máte zariadené, že by mali byť zruční ľudia, aj keď teda stolári sú za mňa akoby veľmi zruční a musia mať jednak aj v hlave, aj v oku, aj v rukách. Takže ako je aj to srdce. Aj srdce, a hlavne srdce. Ako je to na Slovensku, čo sa týka ľudí, že darí sa vám hľadať kvalitných ľudí alebo je to problém za vás? No, je to jedna z najdôležitejších vecí, mať dobrých ľudí, presne také, ako ste povedali, ale a je to stále väčší a väčší problém, tak to poviem. Ono v podstate, pokiaľ mám dobré informácie, lebo
nedokážeme sa tomu venovať denne, ale stále menej a menej študentov absolvuje tie základné profesistické školy alebo učilištia alebo stredné školy. Je stále väčší a väčší problém nájsť ľudí, ktorých baví taká tá ručná práca, lebo my naozaj stroje, áno, dobre, v stolárskej dielni sú rôzne CNC mašiny, ohraňovačky, olepovačky, naozaj veľmi sofistikované nástroje, ale aj tie treba, aby obsluhoval veľmi zručný inžinier, ktorý dokáže to programovať alebo teda zadávať tak, aby to bolo vo finále správne, predpripravené, ale potom príde k tej montáži a to už je zase ručná práca. A o čalonení nehovoriac, to je proste, to musí mať človek v oku, musí mať drill a skúsenosti, proste brutálne. Tak verím tomu, že aj to akoby odborné vzdelanie sa bude posúvať čím ďalej tým lepšie, lebo vyzerá to, že to bude na tých firmách, aby si nejak s tým poradili sami, keď už to školstvo je vyčeliaké. No. No to nie je len školstvo. A hlavne tam, to nie je asi také atraktívne, ne, pre tých mladých ľudí. Presne, že mladí ľudia, oni v podstate, tam je asi aj trošku problém, že si neuvedomujú, jak dobré je byť odborníkom na niečo konkrétne, lebo to je na nezaplatenie potom. A my máme tiež ľudí, ktorí patria medzi najšikovnejších a vôbec nemajú vzdelanie v danom obore, ale jednoducho svojim talentom, šikovnosťou a pracovitosťou sa vypracovali. A tým, že máme možnosť porovnávať aj zahraničné výroby, tak ono to znie možno neuveriteľne alebo chválenkársky, ale my nemáme také portfólia, ako majú niektorí akože veľké, dlhoročné alebo desiatky rokov fungujúce zahraničné firmy. Máme možno menšie portfólio, ale čo sa týka poctivosti tej výroby, tak stojím si za tým, že ten náš produkt je proste lepší. Mm-hmm. Je trvácnejší, kvalitnejší a je obrovskou škodou, že ho nevieme vyrábať viac na Slovensku. Sme na Galvaniho ulici, v vašom showroome nedaleko je nemenovaný reťazec, veľký nabytkársky s modro-žltým logom. Aký je váš postoj na to celkovo? Na druhej ulici je iný zase, ako menší, ale hej. Je ich množstvo, proste tých veľkých obchodných domov s nabytkom je dneska veľa. Že snažíte sa vôbec s nimi nejak zapasiť, alebo... No, vôbec nie. Naozaj úprimne vôbec nie. Je to poprvé úplne iný segment. My sa profilujeme pre klienta, ktorý vie, že od nás, alebo teda predpokladá, že od nás dostáva síce možno malinko drahší produkt, ale s oveľa väčšou pridanou hodnotou. A to sú to jednak by sme si samozrejme netrúfli, ale to nie je pre nás konkurencia. My nemáme tento produkt, ktorý majú obete nemenované firmičky a firmy. Takže, ale samozrejme to nie je len o nich. Je tá situácia je taká, že ten trh je strašne penetrovaný. Proste je toho strašne veľa všade. A preto my sme, celá naša filozofia je postavená na tom, jak som spomínal, prvá vec je, prvý pilier je kolekcia. Urobiť tú ponuku tak, aby bolo jednoduché si vybrať. Podporiť to s materiálmi, o ktorých vieme podať základné, veľmi dôležité informácie. A potom je ten druhý pilier je o tom, že my tú kolekciu alebo ten produkt zahrnieme do komplexnej služby alebo iba individuálnej služby, to je jedno, ale proste pridáme k tomu veľa, veľa custom-made služby. A na tom je postavený úspech dneska. Takže v zásade máte taký krabicový predaj na mieru, keby som to tak nazval, že vyberajú sa tie produkty, čo už sú navrhnuté a prispôsobí sa ten celkový? No, asi som sa neúplne presne vyjadroval, bo tak úplne to nie je. Ono je to tak, že tu nám máme 1100 metrov štvorcový showroom, ale celá ponuka tým, že si pozriete naše produkty, vlastne len začína. Uh-huh. Vy si vlastne niečo vytipujete, že také niečo by sa mi páčilo a my teraz sa budeme baviť o rozmere, o farbe, o materiáloch a o detailoch, ktorých je prakticky naozaj strašne veľa, veľa, nekonečne veľa možností. A čo sa týka tých kolekcií, je to tak ako, dajme tomu v móde, že jar, leto, jeseň, zima, dvakrát do roka sa vydávajú nové kolekcie? No, vôbec nie tak dynamicky, to by sa nedalo. Ten samotný vývoj produktu trvá relatívne dlho, to by sme my nestíhali v takom tempe. My dokážeme robiť možno nejaké 4-5 nových vecí do roka. Uh-huh. Ale samozrejme potom sú rôzne úpravy, či väčšie, či menšie, ktoré v zásade niečo vyzerá jednoducho a v princípe je to zložité. Alebo naopak,
veľmi jednoducho vyzerajúca vec, je ohromne komplikovaná. Takže v zásade nejak si tvoríte to portfólio a stále sa pridávajú nejaké nové veci. To je nekonečný proces. My pol roka možno neprijeme s ničím novým a teraz napríklad teraz zhodou okolností máme strašne zaujímavé novinky pripravené. Jednak hovorím v tej kolekcii ako takej a potom sú tie látky, ktoré sú v zásade úplne iné, ako boli doteraz ponúkané. No samozrejme robíme to s tým cieľom, aby sme zaujali klienta, aby sa mu to páčilo a aby si to doma užívali. Tak keď je pohodlný gauč, tak je doma dobre. A postiel takisto. Takže verím, že všetky tie vaše nábytky splňajú tento účel. Nech to je hlavne komfortné. Bodaj by to bolo tak jednoduché, tak to je. Dobre, tak bavili ste sa o ľuďoch, bavili ste sa celkovo o tom procese výrobnom. A budeme sa baviť teraz trošku o vzťahoch, lebo v zásade aj váš syn Daniel mňa kontaktoval. Viem, že okrem neho máte ešte jedného syna. Áno, Mirka. Vy ste vo firme, ako vy ste CEO, hej? Áno, ale ja som zatiaľ stále CEO. Ale už iba rok a 4 mesiace. Máte taký deadline nejaký? Mm-hmm. Čo to znamená? To znamená to, že budúci rok v lete ako CEO plánujem skončiť. Dôchodok, hej? Pardon? Dôchodok. No nie, celkom dôchodok, to asi by bolo veľmi, akože to ani nedúfam ešte, ale nechcem byť takto silno v operatíve ako doteraz. A hej, mám to šťastie, že obaja moji synovia sú na firme. No, neviem, či si vybrali dobre, ale je to ťažký biznis tento. Nie, že ťažký, no nič nie je jednoduché, pokiaľ to človek chce robiť poctivo, ale tento nábytkársky segment je špecifický a treba byť ohromne pracovitý a človeka musí baviť, aby sa vôbec dalo hovoriť o nejakom možnom úspechu a podobne. A viete aj povedať trošku bližšie, že ako to máte rozdelené tie role v tej firme? Jasné, veľmi rád. Mirko má na starosti produkciu v Banskej Štiavnici. On riadi procesy týkajúce sa tej výroby a Daniel má na starosti vlastne ten najmladší a najdynamickejšie sa rozvíjajúci pilier firmy a to sú návrhy interiérov a realizácie na kľúč po tej stránke dizajnovej a obchodnej, musím povedať. No a samozrejme spolu potom nejak tvoríme samozrejme to, jak tá firma vyzerá, tú kolekciu a podobne. To ma ešte zaujíma, že ako to rozdelíte, ako si to predstavujete potom, že polovica, alebo jeden závod, druhý závod, jeden segment, druhý segment. Áno, no je to v podstate, tak má to takú logickú, akoby nejak, že črtá sa taká tá logické rozdelenie, že výroba, obchod možno, ale to ešte neviem, tak sa veci menia, že to čas ukáže a budeme voliť tak, aby sme v rodine zachovali dobré vzťahy a samozrejme, aby sme si nejak neuškodili smerom k našim egám, ale zároveň, aby to neublížilo firme, samozrejme. To je asi najdôležitejšie, nejaký človek takto spolupracuje s ľuďmi, ktorých akoby veľmi dobre pozná, že tú dôveru vôbec nemusí riešiť, ale musí riešiť zase akoby nejaké iné veci. Že... No áno, dôvera tu je, akože neviem, či 100% je vôbec dosť povedať. Dôvera je úplne perfektná vec, to nie je o čom. Ale zase na druhej strane, určite som si veľmi veľakrát uvedomil, že keď riešim nejaký konflikt alebo problém so synom, tak neviem byť vôbec objektívny. A cítim, že aj naopak to je tak. Takže akože to je niekedy s cudzými ľuďmi jednoduchšie. No. Tak hádate má to svoje výhody a nevýhody, ale výhody určite viac. Hádate sa viacej o robote alebo o nejaké domáce veci? Že, či sa hádate viacej o robote? My sa nehádame vôbec. Máte konflikt? No. My veľmi taktne premlčíme o problém. Dobre, je ešte niekto, kto nejak inak zakomponovaný z vašej rodiny, že dá sa povedať, že je to taká naprieč celou rodinou firma, alebo máte ono to... Ono to nemá takú tradíciu úplne rodinnú. My samozrejme, že sa postupne tým, jak rastieme, tak sa niekto pridáva, niekto príde, odíde a tak, ale my traja sme tí, ktorí tvoria kostru firmy. A viete povedať, teda možno jednu nevýhodu, jednu výhodu, že byť v takomto kolektíve, kde je človek aj akoby súčasťou rodiny, že viete si nastaviť hranicu, keď idete niekde spolu na dovolenku, alebo máte víkend spoločný, alebo hocičo, že nebavíme sa o firme. Viete čo, nie je to zase také, nepredstavujte si, že u nás to je tak, že sme teraz dennodenne v jednej kancelárii, tak my sme ešte aj alokovaní, takže ja trávim väčšinu času tu v Bratislave.
Dany je v Bystrici a Mirko je v Banskej Štiavnici, čiže mne už začína byť pomaly vzácne, aby sme sa vôbec stretli. Dany chodí deň, dva v týždni sem do Bratislavy, tak, ale celý deň má stretnutie a tak ďalej. Takže není to také, nejaká ponorka úplne nehrozí, to zase nie. Že to keď ste spolu nerobili, tak si mali asi väčšiu ponorku, keď ste robili. Tak to je veľmi zaujímavé, budem vám držať palce, aby o ten rok a 4 mesiace to prebehlo čo najviac hladko. No to musí, ak by nemalo prebehnúť hladko, tak to neprebehne. Aké sú vaša vízia potom, keď sa chcete trošku viacej stiahnuť z tej exekutívy, z dennodennej operatívy, že čo potom? Nemám akože nejaké také nesplnené sny alebo niečo podobné, ale ten tlak, ktorý tu už naozaj skoro 30 rokov prežívam, tak to je obrovská vec a chcel by som, aby možno, že moje skúsenosti sa využívali naprieč firmou, ale tak nie úplne operatívne, možno skôr tak nejakými víziami alebo možno nejakým takým iným vhľadom do toho celého. Ste hovorili, že 30 rokov tlaku, že pamätáte si aj nejaký akože taký, že najväčší tlak, že ste to chceli zavrieť? No pamätám si, keď sme chvíľočku rozprávali o tých mojich dánskych partneroch, keď nám v 2009 v podstate úplne de facto skrachoval biznis, keď som myslel, že už proste v tejto chvíli končíme s námitkárskym biznisom, pretože predstavte si, že máte na firme 105 ľudí a zo dňa na deň stratíte celú všetku kapacitu výroby, nedostanete jednu jedinú objednávku, zrúti sa celý sales a samozrejme ešte tam do toho vznikajú nejaké neplatenie faktúr, do toho banka zrazu si spomenie, že máme u nich kontokore, no takmer neriešiteľná situácia. A vtedy bolo veľmi ťažko. Vtedy bolo akože brutálne ťažko a vtedy sa ukázalo, že čo je, akože jak mám silnú rodinu a jak ma podržala, to bolo, to si vážim. Aké pamätáte si to asi veľmi dobre, tento moment, že aké boli vaše... sa nepamätať. Že už to vyťazujete aj, jak takú traumičku malo. Selektívna pamäť. Jasné. Ale že čo bol váš prvý krok potom, keď ste zistili, že je to akoby takto... Alebo nejaká sústava krokov, že čo ste spravili v tom momente? Nebol to jeden krok, bolo to veľa, veľa krokov, ale v podstate samozrejme museli sme sanovať situáciu, museli sme prijať veľmi silné opatrenia smerom samozrejme nielen do firmy, ale aj k sebe ako takému. A zároveň som nechcel nejak ohroziť nejaké normálne fungovanie rodiny prirodzene, ale v každom prípade prijali sme rozhodnutie, že toto není ten modus operandi, ktorým chceme fungovať. Nebudeme pokračovať v tom, aby sme boli závislí na jednom alebo dvoch silných odberateľov, ale začneme robiť práve ten málo obchod, keď to môžem tak povedať, aký to nie je v pravom slova zmysle. Ale a začali sme robiť pre koncového spotrebiteľa a postupne sa vybudoval úplne iný biznis. Medzi tým opakujem, celá situácia, na ktorú sa menilo, zanikli tie klasické predanie nábytku. Vznikali siete, importéri boli stále silnejší, najtypickejšie zastupujúci nejakú konkrétnu značku. A my sme si zvolili, že Nessia bude brand, ktorý vytvorí tú kolekciu a vytvoríte neskôr teda aj tie služby. A postavili sme si vlastne taký vlastný brand, nechceli sme importovať niekoho, chceli sme mať silný prienik do toho, čo budeme vyrábať, alebo čo si dáme vyrábať, čo budeme ľuďom ponúkať podľa nejakých nami zvolených kritérií, hovorím od dizajnu, cez cenu, cez materiály a všetko. A toto bol taký koncept, ktorý nám dával zmysel a ukázal sa správne. Keď to tak počúvam teraz, tak práve tá najhoršia situácia je niekedy najlepšia, lebo by sme tu asi aj nesedeli a úplne vám to otvorilo. Je to dosť možné, áno, že pod tlakom vznikajú dobré nápady a tak, ale ono to neboli dňové alebo momenty, to bol nejaký proces, keď sa to vytváralo a ja som vlastne veľmi, ja som bol šokovaný, ale tak veľmi pozitívne šokovaný, keď sme sa začali venovať tomu klientovi akoby individuálne, že aký to je nádherný priestor s tým človekom rozprávať, ako mu vieme byť užitoční. Zoberte, že to už prešlo toľko rokov, že my zariadzujeme bývania deťom našich klientov. Hej?
To sú veľmi pekné veci a pre nás, my sme na to strašne pyšní, že sa na nás dôverou obrátia a tak máme vlastne definovanú víziu zase, že vlastne my chceme byť prvou voľbou pre ľudí s dobrým vkusom. A je, že keď proste si spomeniete, a pevne verím, že tak vy, ako je váš tým už od dneska, že keď budete zariadzovať čokoľvek, či do firmy, alebo domov, tak proste zavoláte, alebo prídete sem, alebo budete si istí, že dostanete v prvom rade dobrú radu, a potom s ňou naložíte, ako chcete. Keď sa to budú dať mesové guličky, tak veľmi radi prídeme, ale nie, akože mňa tento celý koncept sa mi veľmi páči a ja som akože, nechcem povedať, že fanúšik, ale vnímam vás už dlhšiu dobu, nielen odkedy som si začal zariadzovať svoje vlastné bývanie. Tak uvidíme, no, že čo čas prinesie a ďakujem. Ja verím, že sa vám aj podarí tú víziu. To by som sa ešte rád pobavil o tom, že okrem tej vízie, že kde vidíte vy firmu potom, ako ju odovzdáte vašim synom, budete akoby nejaký kvázi mentor alebo nejaký coach v tomto celom a viete to ďalej posúvať. Čo je za vás taká ideálna cesta, kam by to malo ísť? V podstate necítim potrebu nejak dramaticky meniť cestu, ktorú ideme, ale chceli by sme ešte proste sprofesionalizovávať a zlepšovať procesy. Tam sú obrovské rezervy. Napríklad niektoré otázky sú veľmi fatálne, ako v rámci komunikácie s klientom a tak ďalej. Učíme sa dennodenne, každá nová situácia nás učí, možno nejakým, nám ukáže nejaké prázdne miesto v procese, ktorý máme a popravde dosť maláka aj tá Praha. My to štúdio v Prahe máme už rok a pol alebo koľko, no vlastne rok a pár mesiacov. A moc sa tomu nevenujeme. Zatiaľ sa tam snažia naše, sa dokonca partnerky české tam pracujú, ale myslím si, že v Praha je krásny trh a možno, že to bude miesto, kde ja ako obchodník sa zase celkom viem predstaviť, že sa budem realizovať. Baví vás ten obchod, hej? Áno, obchod ma baví. A povedzte možno ešte, že nejaké iné krajiny, je tam vízia nejakej expanzie aj mimo Slovenska, Česka? Úprimne neuvažovali sme nad tým. Samozrejme, Rakúsko je veľmi blízka, máme aj klientov sporadicky, ale nemáme tam žiadnu nejakú pravidelnú aktivitu, či už marketingovú, alebo salesovú. Ale nie, tak zatiaľ teda tá Praha by mohla byť niečo, čo... Ono, viete, v tom našom segmente ten rast... My keď sme zaznamenali ten obrovský nárast pred tými 2-3 rokmi, ono to spôsobilo nemalé starosti vo firme. Zrazu ide dobrý obchod, ale vždy je nejaké úzke miesto a to úzke miesto bolo vtedy kapacita. A vôbec sledovanie procesov ukazovalo sa, že software alebo proste celé to ERPčko nie je dostatočne pripravené na to, jak sme dokázali byť dobrí obchodníci, že áno, samozrejme, koho by netešilo, že máme záujem o naše produkty, že dostávame nádherné feedbacky od klientov, že sú nadšení, keď prídu do nášho štúdia, samozrejme, tešíme sa, ale to je dosiahnuť, aby to, čo im slúbime, bolo naozaj splnené, je niekedy mám pocit, že je ťažšie ako samotný ten predaj. No presne tak, akože jedna tá fáza toho nejakého návrhu alebo predstavy toho klienta sa dá veľmi ľahko spraviť, len potom tá realizácia, to nie len v nabytkárskom segmente, ale v inom je veľmi zložitá. Áno, ale tu je presne to, že to nestačí mať v odzovkách len dizajnera. My musíme mať dizajnera, ktorý rozumie procesom, ktorý budú nasledovať, aby nenavrhoval niečo, čo je nevyrobiteľné alebo ťažko vyrobiteľné alebo mimo budget. Proste tam to je tá sila toho, tej komplexnosti, že my vlastne my nepovieme klientovi, že nech sa páči, tu máš návrh, je nádherný síce, ale staraj sa, vôbec nie my. My mu niečo akože navrhneme, ak je s tým spokojný, tak to celé nejak plynulo prechádza do tej realizácie a na to myslíme už pri tom návrhu. To je ten rozdiel, by som povedal, taký absolútne zásadný rozdiel medzi tým, že rozumieme výrobe, máme priamy kontakt s ľuďmi, ktorí to vyrábajú, sú to naši zamestnanci do veľkej miery, alebo partneri, ale proste tam máme zásadný vhľad na to, že to, čo sa ponúka, o čom sľubujeme, to vieme aj splniť potom. A keby ste si tak so vstupom času začínali ešte raz, lebo je určite mnoho posluchačov a divákov, ktorí možno majú ambíciu, na dnešnej dobe je veľmi akoby moderné si robiť nejaké vlastné ručné výrobky. Mm-hmm. Videl som stoličky, nejaké stoliky a veľmi akože vkusné veci, ktoré vedia robiť sami jednotlivci. Mm-hmm. Čo by bol ten odkaz, že
toto fakt neurobte, túto chybu a toto fakt urobte? No, dobrá otázka. Myslím, že by som sa mal asi lepšie zamyslieť, ale v prvom rade bola obrovská chyba myslieť si v tých začiatkoch alebo pol roku 2000, že sme skvelí obchodníci, že sme skvelí salesáci, lebo máme fantastický kamionový odbyt do Škandinávie a zistili sme, že tá naša závislosť je, že proste bola akože že absolútna a jednoducho, keď nám klient, on nás nehodil cez palubu, to on nás priviazalo kotvu a tak nás hodil cez palubu. Takže to bolo akože veľmi ťažká situácia a nemohli sme s tým robiť vôbec, že nič. Tak v prvom rade sa zamyslieť nad tým, ako je, aká je miera rizika možno, alebo tak aj tej, že dneska mi ide, ale ako jak to môže vyzerať o pár mesiacov, o pol roka, aj keď doba sa fakt tak silno mení a tak rýchlo teda hlavne mení, že ťažko niečo predikovať, ale asi by som bol opatrnejší, to je prvá vec. A druhá vec, ja mám osobne vždy taký akože blízky prienik, alebo skôr, že inklinujem k obchodu a asi by som sa viac zameral na procesy a procesy nie len ako by vo výrobe, ale aj procesy firemné ako také. To boli a možno aj doslova ešte aj dneska sú miesta a momenty, keď musím priznať, že je čo naprávať, je na čo makať, aby sme samých seba tak nejak dostali do nejakého želaného stavu a procesov. Čo je za vás inak veľmi zaujímavé, lebo predchádzajúca epizóda práve bola s obchodníkom, bavili sa, ako sa robí obchod, ale vo financiách trošku iný segment, len tie princípy tam akoby fungujú v podstate také isté. Čo je za vás najdôležitejšie a možno nejaká vlastnosť dobrého obchodníka? Keď sa pozriete tak možno na seba alebo na vašich najlepších salesákov, čo ich možno spája, že aký by mal byť človek? Viete čo, ja neviem, či nebudem príliš poučkovitý, ale ja som fakt úprimne presvedčený, že zásadný predpoklad dobrého obchodníka je taký nultý predpoklad je vyznať sa v tom, čo ponúka, čo predáva, akú tému vôbec rieši, ale prvý predpoklad úspešného je mať schopnosť počúvať. Lebo to, že obchodníci majú chuť ponúkať, vysvetľovať a rozprávať, je, všetci sa s tým dennodenne stretávame, ale fakt je, že rozhovor vedie ten, kto zapýta. A samozrejme je to tak. Ja vidím na tom, že uzatvárajú to ľudia, ktorí keď vidím, že pri rozhovore s klientom sú tichšie ako klient, tak celkom vidím a verím, že to dobre dopadne. Je tak ako tá celková atmosféra, či už pri rozhovoru alebo pri obchode je veľmi dôležitá a navodzuje sa práve tým, že vypočujeme potreby a nebude to asi nejaké poučkovité, ale bude to možno aj také, že autentické, intuitívne, lebo takisto sme tu mali Katarínu Šimkovú, ktorá povedala, že presne najdôležitejšia vlastnosť, akoby viacej B2B možno obchodníka je umenie počúvať. To určite platí naprieč, nielen pre B2B. B2B by som povedal v našom prípade ešte akože dokonca také, že iné, lebo vtedy pracujete s architektom, ktorý samozrejme má svoju predstavu, chce ju realizovať a tam sú rôzne strety záujmov, lebo klient nechce investovať toľko peňazí, architekt chce zachovať dizajn, materiály, my to máme realizovať, akože je to celkom zaujímavé. Ale hovorím ešte raz, schopnosť počúvať, rozumieť tomu a nájsť riešenie. Ak toto dokáže a samozrejme komunikovať, aj, tak áno, ak to aj má v sebe, ale nedokáže to ten obchodník vyjadriť, povedať, napísať alebo nakresliť, ideálne všetko dokopy, tak je to veľmi ťažké potom realizovať. Keď sa bavíme možno o tých nejakých chybách alebo veciach, ktoré by ste takto nespravili, že ja neviem, stala sa vám napríklad taká vec, že ste nakúpili kamión sedačiek a teraz ste to nevedeli predať, že boli nejaké takéto situácie, čo si pamätáte. Toto zrovna nie, ale akože tých chýb bolo strašne veľa a ja neviem, proste keď sme boli naozaj zúfali z toho, že ako pokrieme kapacitu, požadovanú kapacitu výroby, tak sme sa napríklad uchýlili k tomu, že sme kúpili jednu firmu, ktorá bola vo veľmi zlej kondícii a vtedy sa nám zdalo, že aký dobrý deal sme urobili, lebo sme vstúpili do firmy prakticky za strašne lacno, ale zistili sme, že tá firma už bola tak znútra, nech sa nehnevajú, ale prehnitá, boli tak demoralizovaní už niekoľko rokov tí ľudia a tak ďalej, že a možno ani my sme nemali tú manažerskú zručnosť a schopnosť, že my sme už ju nenakopli. Proste do roka, do dňa sme ju museli žiaľ zase zavrieť. Bola to jednoznačne chyba, bolo to veľmi
akoby lákavé a v tej chvíli lacné riešenie, ale spôsobilo nám oveľa viac starosti ako užitku. Napríklad. Takže nekupovať nejakú mačku v reci. Presne tak. A tie lacné riešenia proste nefungujú. A to je tak v biznis ako takom, ako aj v interiéroch. Ako, ale zase ja chápem, keď sa, viete, ináč sa stávame ku klientu, alebo tak inak riešime klienta, ktorý si kúpil byt na ďalšie prenajmy, akože investičný byt, a on má iné parametre, pretože každý nábytok do toho bytu v podstate je pre ňoho len náklad, ako keby, hej. A samozrejme, že majú sklony kúpovať lacné veci a my sa im snažíme vysvetliť, že kde sa dá ako optimalizovať tá cena, aby to bolo užívateľské a hlavne potom aj udržateľné, že proste to bude lacnejšie vo finále, bude možno investovať o čosi viac. A samozrejme, ináč zariadzujú byty a bývanie ľudia, ktorí sú vo veku pred 50 rokov a podobne, kde si už naozaj vedia užiť, majú už nejak vyprofilované životný štýl. Už to bude do konca života aj tak do toho. No, ako ono veľakrát to povedia, ale to tak vôbec nie je. Našťastie, že sa to ešte mení, ale proste si vedia oceniť ten materiál, lebo ono, možno rácio, alebo tá racionalita toho nákupu nie je až taká, by som povedal, dôležitá ako ten pocit z toho, hej, že ten materiál je proste strašne príjemný alebo veľmi pekný a proste doprajem si. To je zásadná vec. Treba si v živote dopriať, keď zoberieme si to do hrobu. A čo teda vidím, že ste touto vašu prácou a celkovo nábytkom, že úplne zapálený, žijete tým, že čo robíte, keď nežijete nábytkom, že mimo práce, čo sú vaše možno nejaké obľúbenejšie aktivity? No, obľúbenejšie určite nie. Nie? Nie, ako... ale nie, tak ja si, ako, samozrejme, že mám aj iné záujmy, ale v podstate ja moju prácu nevnímam ako prácu, ako takú, hej, ja tým žijem, to je moje také úplne, že sa naplňam sám seba tým, že sa nám mi podarí niečo dobré navrhnúť alebo predať a podobne. Mňa to úplne, že to ma uspokojuje, je to vášeň, dá sa povedať. No ale popri tom samozrejme mám rád veľmi šport a všetky rôzne typy športov, takže to je také pre mňa najväčší relax. Arsenal či Liverpool? To je taká naša rodina, tiež akože viete, keď ste zapýtali na rodinné konflikty, tak toto je jeden napríklad z konfliktov. To je väčšie ako z tej firmy. Lebo ja som Arsenal a Daniel Liverpool, takže viete to. A teraz už ide do tuhého, takže neviem, jak sa budeme kamoši najbližšie týždne. Tak ja by som to doprial tým kanonierom po tých rokoch postu. Uvidíme, že ako to bude. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za tento milý rozhovor. No, úplne na záver možno ešte máte nejaký odkaz, čo by ste chceli odporučiť alebo proste povedať, pozdieľať. Nemusí to byť nič motivačné, môže to byť hocičo, čo vás napadne. Viete čo, neviem, možno, že by som klientom povedal, aby možno menej dbali na to, čo im hovoria nejaké dobré rady neodborných ľudí. Akokoľvek s láskou im niekto niečo poradí alebo v dobrom mienené. Možno, že by mali trpezlivejšie počúvať tých odborníkov, lebo, a tu cítim ináč mimochodom obrovský progres, hej, že pred 15 rokmi nebolo vôbec bežné zariadzovať si interiér či bývanie alebo podnik, alebo firmy alebo aj reštaurácie cez architekta. Dneska je to úplne bežné a myslím si, že je to úplne prirodzené a správne. Čiže počúvať rady ľudí, ktorí sa v daných veciach vyznajú a rozumejú im, nech už sa rozhodne klien akokoľvek, ale nech to vypočuje a nech berie do úvahy. A to možno nie len v nábytku, ale aj možno aj v živote ako takom, že možno bolo lepšie počúvať odborníkov ako tých všeználkov rýchlo kvasených. Zo sociálnych sietí a tak. Nemám čo k tomu dodať. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Mojím dnešným hostom bol Miroslav Hudák, zakladateľ firmy Nesia. Ja som taktiež veľmi rád, že sme tento podcast nahrávali v týchto krásnych priestoroch, takže ak budete mať chuť, čas, alebo sa budete chcieť len inšpirovať, možno si niečo zariadiť, vrelo odporúčam, pretože cítiť, že to je fakt taká rodinná atmosféra, nielen s vami, ale aj s ostatnými kolegovcami, keď sme tu boli, sa cítil veľmi dobre. Takže budem rád, keď sa budeme opäť vidieť, počuť, čokoľvek, stretneme sa pri výbere nábytku a teda ďakujem Miroslavovi Hudákovi. A ja veľmi pekne ďakujem. Dovidenia.
Vy ste počúvali 120. epizódu podcastu Na rovinu o podnikaní. Ak sa vám táto epizóda páčila, budeme radi, ak ju budete zdieľať, či už na sociálnych sieťach, alebo ju pošlete známym kamarátom, kolegom. My sa budeme počuť opäť o 2 týždne a moje meno je Erik Lakomý a prajem vám pekný deň. Do počutia.